Srdečne vás všetkých pozdravujeme. Dnes by sme vám radi predstavili jeden z našich produktov, ktorí sú kompresné bežecké ponožky Sportart. A z výroby by sme vám ukázali, na akých strojoch sa to robí, aké majú prvky zaimplementované, aby ste o tom trošku vedeli a nejakú históriu okolo toho a čo sa s tým spája. Je to na Slovensku vyvinutý produkt a po celých tých rokoch by sme veľmi radi, že sa nám už podarilo nájsť spoločnosť, ktorá vyrába na Slovensku tie produkty na Lonaty strojoch. Tu by som upriamil pozornosť na toto logo. Lonaty sú Mercedes stroje medzi tkanými na tkanie športových produktov. Čiže konečne vieme docieliť to, že máme tie produkty vyrobené v takej kvalite, ako sme to vždy požadovali. A tá kompresia, tie prvky, ktoré sme hľadali v športových ponožkách, máme konečne bezchybne zakomponované v tom produkte. Ja osobne som dlhé roky, 20-25 rokov, robil triatlon a venoval som sa aj dlhému Ironmanu a mnohým kratším formám triatlonu alebo aj maratónskym behom a skúšal som tie ponožky rôznych výrobcov, dlhé podkolienky rôznych svetových výrobcov a tými ročnými skúsenosťami som vedel získať vedomosti, že čo pri ktorých ponožkách funguje, ako funguje a snažili sme sa to po rokoch teda implementovať do našich produktov a to sa nám teda konečne podarilo a tie prvky z tých ponožiek najlepších svetových výrobcov športových sa nám podarilo, s ktorými sme my boli spokojní, podarilo implementovať do tých našich produktov a vzniklo toto. Čiže trošku by sme vám to ukázali. Vyrábame to dodnes v čiernej a bielej farbe. Čiže je to unisex produkt v rôznych veľkostiach, v dvoch farbách. A čo sa týka tej technológie, tak jedna z tých základných vecí, alebo prvá vec je, že sú to kompresné produkty. Čiže v celej tej časti, ako to máte natiahnuté, to tlačí na žily a je najväčší ten návrat z chodidiel smerom k srdcu. Tlačí to na žily, menej sú opuchnuté nohy a nedochádza k takému otrasu svalov, nedochádza tak často k zraneniam, lebo to tlačí na tie žily aj svaly a naháňa to tú krv z nôh preč a nie sú tak opuchnuté, také unavené. Druhá taká dôležitá vec sú tieto 3D vystúpené prvky. Väčšina tých bežeckých ponožiek je veľmi tenká a to telo ponožky je takéto tenučké ako tu a behá tá noha v tej teniske. Tieto 3D prvky docielia to, že celá ponožka je tenká, ale tie 3D prvky spravia to, že držia tú nohu v teniske pevne a nebehá ona do strán. Z tohto dôvodu je zosilnená špička a päta. Nič viac na tej ponožke zosilnené není. Všade je to tenké telo a zase potom je to pevnejšie na tej päte aj na špičke. Není tak tenká tá ponožka ako väčšina bežeckých a okrem toho je to aj životnosť je vyššia, lebo neprichádza tak často alebo tak rýchlo k prederaveniu na tej špičke z dôvodu nejakých dlhších nechtov alebo ostrého nechtu a podobne, čo sa nám tiež stávalo. V tejto časti vidíme zosilnený členok, čiže na členku je ponechané dvojité tkanie, čiže tá kompresia je ešte silnejšia a nedochádza tak ľahko k vyvrtnutiu členku. Tie 3D body sú natiahnuté aj na achilovke, hore je ešte jemné logo a vlastne z toho technického popisu tej ponožky je toto celé. Čiže oni sú v dvoch veľkostiach a teda v dvoch farbách v rôznych veľkostiach. A kto má záujem o podkolienku, tak si to vie doplniť kompresným návlekom, čiže čierny kompresný návlek je natiahnutý až pod koleno a vie si spraviť celú z toho podkolienku, alebo ten kompresný návlek sa dá použiť iba samotný bez ponožky, ako kompresné návleky lítkové. Čiže to je jeden z ďalších produktov. A sme radi, že vám to môžeme ukázať odtiaľto priamo z výroby z týchto krásnych a kvalitných strojov. A týmto by som prešiel ešte na jednu veľmi dôležitú vec pre nás a možno bude dôležitá aj pre vás. A to je to, že
aj ty využívaním alebo používaním produktov Sportart alebo ponožiek alebo ich kúpov podporuješ organizáciu AT Children Project, čo je organizácia na vývoj a výskum liečby dodnes neliečiteľného žiaľ genetického ochorenia, ktoré je veľmi vzácne, ale niektorí ľudia sa s ním na celom svete stretávajú a podporujeme tento výskum a výskum a vývoj tejto liečby. A okrem toho aj chlapčeka, ktorý nám je veľmi blízky, žije na Slovensku s týmto ochorením. Ten život je často ťažký, často úplne iný ako ten náš a sme veľmi radi, že aj my mu týmto vieme pomáhať a našou činnosťou a zároveň teda aj vy a má to celé taký vyšší zmysel ako len športovať, behať a vyrábať tie produkty, ale takto sa prispieva aj niečo, čo chce veľa úsilia vo svete, aby sa tá liečba vyvinula a aj zlepšil život niekoho z tých ľudí, ktorí žijú s týmto genetickým vzácnym ochorením. Takže budeme radi, ak si naše produkty obľúbite a tešíme sa na vás.